Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa spoločne pozrieme na tento 3D skener od firmy Creality, ktorú už poznáte z niektorých mojich videí, lebo robil som video o laserových gravírovačkách značky Creality, rovnako som robil video o 3D tlačiarni. Takže firma Creality má dosť taký široký záber, čo sa týka tých technologických hračiek a ja mám tieto technologické hračky veľmi rád. A s 3D skenerom, priznám, som sa v živote ešte nestretol, takže sa veľmi teším na toto video. Tento konkrétne má názov Otter. Čo som pozeral na internete, tak ešte ponúkajú ďalšie dva modely. Jeden je Raptor a druhý sa volá, tuším, Ferret. Takže my sa v dnešnom videu pozrieme na tento 3D skener, tak poďme si to rozbaliť a už sa teším, keď to vyskúšame a čo to vlastne dokáže, tak poďme do práce. Prvé, čím začneme, tak si ukážeme kompletný obsah balenia. Ja sa priznám, ja už som to rozbalené mal, lebo som sa nevedel dočkať a chcel som si naštudovať manuál a bližšie sa zoznámiť s tým 3D skenerom. Takže 3D skener je uložený v takejto krabičke, ktorá má aj takúto rukoveď. A poďme sa pozrieť dovnútra, ale prehodím si kameru, aby ste to lepšie videli. Tak po otvorení boxu tu máme príslušenstvo. Ten box má také dve priehradky, čiže tu sa nachádza príslušenstvo a tu sa nachádza samotný 3D skener, ale poďme po poriadku. Takže v tejto časti máme kalibračnú dosku, ktorú používate pri kalibrácii skenera. Potom tu máte nejakú takú koženú alebo gumenú podložku, nejaký popredajný záručný list pravdepodobne. A v tejto časti máme handričku na čistenie optiky. Potom ďalej tu máme popruhy na zavesenie toho boxu, aby ste si to mohli dať na rameno a lepšie to prenášať. Potom šnúrku na 3D skener, aby ste si ho mohli dať okolo ruky, aby vám náhodou nespadol. Potom tu máme takéto redukcie, je to z USB-A na USB-C port. A ešte tu máme, čo tu je. Potom sú tu takéto nálepky. To, čo som pozeral, tak to sa robí asi pri bielých povrchoch, ale to by som vám potom v priebehu videa presne povedal. Čiže ak máte niečo biele, čo sa, alebo sa leskne, tak si to viete nalepiť, aby ten 3D skener vedel lepšie s tým pracovať. A poďme už do tejto druhej časti, kde sa nachádza kábel na zapojenie 3D skenera. Je to taký, vyzerá, že tam bude viacej žil. Čiže toto sa zapája do skenera. A potom tu máme USB-A. A tu je ešte taký prípoj na druhý kábel. Čiže tu pichnete ešte jeden kábel USB-C. A tieto dva by mali ísť asi do počítača. To si ukážeme. A potom tu máme takúto malinkú milú sovičku, ktorú si môžeme vyskúšať oskenovať. A samotný 3D skener, ktorý, ako môžete vidieť, tej optiky je tam požehnanie. Tu máme tlačidlo plus minus. Tu si zapojíme tie káble, ktoré sme si ukázali. Tu v spodnej časti je ešte závit, čiže klasický závit. Keď si to chcete dať na statív, tak si to tam nakrútite, aby ste vedeli lepšie pracovať s tým skenerom. Takže myslím, že obsah balenia sme si už celý ukázali a poďme sa pustiť do práce. Skener už mám pripojený k počítaču, takže môžeme začať skenovať. Tam si dajte pozor potom, aby ste to mali pripojené cez USB 3 port. Mimochodom, výrobca udáva veľkosť tých objektov, že môže byť od 10x10x10mm až do 2000x2000x2000mm. My si urobíme nejaké 4 skeny, pričom budeme skenovať rôzne veľkosti objektov. Ja by som začal touto sovičkou, ktorá bola v balení.
Je tam veľmi veľa detailov, na ktoré som zvedavý, ako si s nimi ten 3D skener poradí. Pre lepšie skenovanie som si vyrobil narýchlo takýto otočný stôl. Mimochodom som si to vypálil na tej laserovej gravírovačke, rovnako od firmy Creality. Tu zo spodnej strany mám závitovú tyč. Dám to do otvoru na tom stole. Do stredu si položím ten skenovaný objekt a skener si dám na statív a budem potom otáčať tým otočným stolom. Aby sa mi dal pripevniť ten skener na ten statív, tak som využil ten spodný závit a namontoval si tam holder na statív, takže budem to mať pekne zafixované. Tak, myslím, že to je, čo sa týka týchto vecí, všetko. Poďme sa pozrieť na program, ktorý je veľmi jednoduchý. Firma Creality má vlastný program na skenovanie, ktorý sa nazýva Creality Scan. Potom si dajte pozor, aby ste mali nainštalovanú poslednú aktuálnu verziu. Ja mám nainštalovanú verziu 3.2.2.4. Tu sa vám pekne zobrazí, že máte ten skener pripojený cez USB 3 port. V pravom rohu máte zobrazený ten pripojený skener. V prípade potreby si ho môžete tu aj nakalibrovať, ale kalibrovať ho nejdem. Takže dáme si nový projekt. Nazveme si ho Sova. OK. Zobrazia sa vám tie základné nastavenia toho skenovania, čiže veľkosť objektu, aký objekt idete skenovať. Takže tých nastavení tam není zase až tak veľa, čo je za mňa veľmi dobré. Takže zatlačíme si scan. Ja si teraz musím dať kameru dole zo statívu a šupnúť si tam skener a ideme si naskenovať túto malinkú sovičku. Skener mám už pripevnený na statíve, takže všetko mám pripravené na to, aby som mohol skenovať. Mám tu teraz v tom programe zobrazené niekoľko tých obrazoviek. Na ľavej strane mám to, čo vidí aktuálne ten skener. A tu toto zelené, čo je, tak to už je ten naskenovaný objekt, čiže tam pekne vidíte, čo skenujete. Tu ešte vľavo vidíte optimálnu vzdialenosť, ako by ste mali mať nastavenú na to skenovanie, takže ja si to ešte upravím. Dobre, tak dáme si teraz štart skenovania a budem teraz otáčať tým môjim vyrobeným stolíkom. Skener mi začne skenovať ten objekt. To, čo už je naskenované, tak sa zobrazí takou žltou farbou. Ako môžete vidieť tu, toto už je zoskenované. Keď náhodou stratíte ten obraz, tak chvíľku počkajte. Ten skener si to vyhľadá a takto naskenujem celú sovičku pod všetkými uhlami. Potom si to viem ešte na tom statíve polohovať, čo je veľmi dobré. Tak poďme si to doskenovať. Sovičku už mám celú naskenovanú, takže dám komplet sken. Trvalo to možno nejakých 15 minút, kým som si to všetko napolohoval. Urobil sken zo všetkých tých strán, takže komplet scanning. Yes. Tu sa mám teraz zobrazí taký hrubý sken toho, čo sme si naskenovali. Potom to vygeneruje a zobrazia sa vám aj farby toho objektu. Takže naozaj je to veľmi premakaná mašina. A akurát tieto procesy trošku dlhšie trvajú. Možno je to spôsobené aj tým, že mám slabší ten počítač. A ako môžete vidieť, tu už je nabodovaná tá sovička. Takže je tam niekoľko tých bodov. A teraz zatlačíme tento prst. Dáme yes. A teraz musím počkať nejakých 15-20 minút, kým mi to vykreslí do farieb, ale to si ukážeme za chvíľku. Tak asi po 20 minútach čakania to už mám dokončené a je to naozaj veľmi dobré. A keď sa pozriete, tá sovička si tu drží taký zelený lístok. Aj to perie je veľmi detailne spracované. Takže teraz to už mám aj vo farbe. Viem si tú farbu vypnúť. Dám si tento mesh. Dám si mesh. A
Môžete si to takto pozrieť, všetky tie detaily, ako je to spracované. Tu mám nejakú čiarku zoskenovanú, to by sa mi mohlo dať vymazať. Výborne, takže podarilo sa mi to vymazať. A mám tu iba tú sovičku a poďme sa pozrieť ešte bližšie na tie malinké detaily. Ja si myslím, že nie je o čom. Že to je naozaj veľmi pekne spracované. A poďme vyskúšať naskenovať niečo iné. Poďme zobrať niečo z dielni. Mám tu pripravenú túto moju uťahovačku, tak poďme si z nej urobiť 3D objekt. A ja som zvedavý, ako si s tým tento 3D skener poradí. Takže dám sa na ten otočný stôl. Nastavím si skener. A ideme krútiť do zbláznenia. Uťahovačku už mám celú zoskenovanú, mám už s nej spravený 3D model a výsledok je takýto, ako môžete vidieť, tak je to naozaj veľmi pekne zoskenované, aj tie detaily, ten text, farby, tie odlesky tých farieb, veľmi pekné. Ja som naozaj prekvapený, je to už taký väčší objekt, ako bola tá sovička. Akurát z tejto spodnej časti to nemám dobre zoskenované z toho dôvodu, že vlastne tá uťahovačka bola položená na tej baterke, tak tá spodná časť sa mi nedala zoskenovať. Ale ináč všetky tie ostatné detaily, aj to skľúčovadlo, je to veľmi pekne zoskenované, aj tie číslice. Takže za mňa spokojnosť, ešte to dám do toho mešu. A podľa mňa není o čom, veľmi dobre to vyzerá. Tak poďme vyskúšať ešte niečo iné. Napadlo ma, je tu možnosť, teda v tých voľbách, čo sa týka toho programu, urobiť si face. Takže vyskúšam si urobiť 3D model mojej tváre. Rozmýšľal som, že ako to spraviť, keďže som tu sám. Tak dám si takto ten skener na statív. Dám si to do výšky očí a zapnem skenovanie a budem sa otáčať okolo toho skeneru a budem si kontrolovať monitor, či to mám dobre zaostrené, alebo keď budem robiť zadnú časť, no nejako si poradím. Takže vyskúšam si teraz urobiť ešte 3D model mojej tváre, tak som na to zvedavý, ako si s tým tento 3D skener poradí, tak poďme sa pustiť do práce. Tak milí priatelia, už som sa zoskenoval a vyzerám asi nejako takto. Tie vrchné časti a tie zadné časti sa mi zle skenovali z toho dôvodu, že som nevidel, či som dobre zaostrený alebo nie, keďže som bol chrbtom otočený k tomu skeneru. Ale tie predné časti, ktoré som si vedel kontrolovať, tak sú takto naskenované. Môžeme si dať do toho mešu, pozrieť, ako to vyzerá. Takže už len spraviť nejakú moju sochu a ne, nechápem. Ešte aj ten nos, môj veľký, tam pekne sedí. Ale toto je paráda. Takéto niečo sa dá využiť napríklad pri modelovaní alebo pri nejakých počítačových hrách. Takže za mňa klobúk dole. To je moja prvá podobizeň v 3D alebo vo virtuálnom svete. Dúfam, že to nikto nezneužije. A idem už spať, lebo už je veľa hodín. Zajtra by sme si ešte naskenovali nejaký jeden objekt. Uvidíme, čo nájdem. Ale za mňa zatiaľ, čo sa týka tohto skenovania, nie je to nič komplikované. Je to úplne jednoduché, ten program je kvázi taký primitívny, že nepotrebujete tam nič vymýšľať, nejaké zložité operácie robiť. Takže zajtra ešte niečo zoskenujem a zhodnotíme si to. Máme tu ďalší deň a dnes som si ešte vyskúšal zoskenovať časť môjho pracovného stola, aby som si vyskúšal naskenovať aj nejaký ten väčší objekt a výsledok je takýto. A poďme si to teraz nejako zhodnotiť, aké je využitie vlastne tohto 3D skenera. Zo skúsenosti vám viem povedať, keď som začal robiť na 3D tlačiarni a zháňal som nejaké
princezné pre moju dcerku, aby som ich mohol potom na 3D tlačiarni vytlačiť. Je dosť problém nájsť nejaké 3D modely zadarmo, lebo väčšina týchto 3D modelov nájdete na internete, že sú platené. Vďaka tomuto 3D skeneru si viete tie 3D modely vyrobiť sami, lebo čo som pozeral ceny, keď som hľadal nejaké tie postavičky, tak cena tých postavičiek bola okolo 10 eur, čiže vy si doma narobíte modely rôznych rozprávkových postavičiek a viete to napríklad na internete celkom dobre predať. A ďalšie využitie pri nejakých súčiastkách, ak máte nejakú súčiastku, buď plastovú, no, iba plastovú, lebo kovovú si neviete doma vytlačiť na tlačiarni. Takže ak máte doma nejakú plastovú súčiastku a urobíte si z nej 3D scan, tak si ju viete následne vytlačiť na 3D tlačiarni, čo je podľa mňa už ďaleko, ďaleko, ako si pamätám ešte časy, keď sme audio pásky pretáčali na ceruske, aby sme si ušetrili baterku na Walkmane. A pozrite sa, kde sme sa dostali. Máme tu 3D skener, s ktorým si naskenujete hociaký objekt alebo dokonca seba. Máte z toho vytvorený 3D model, ktorý si viete hneď vytlačiť. Takže za mňa tá technológia ide naozaj dopredu a tá technológia je čoraz ďalej dostupnejšia a dostupnejšia. Takže určite nejaký zľavový kupon na tento 3D skener nájdete v popise tohto videa. A čo by som ešte na záver dodal, veľmi rád robím videa o takýchto technologických novinkách, takže sa teším z tohto 3D skenera. A ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu. A nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.